Vítam vás pri novom vlogu. Netradične už začínam takto v nedeľu, lebo si idem chystať banana bread, tak si ho môžeme upiecť spolu. A ideme si ho upiecť podľa receptu od Kačky Fričovej, ktorú veľmi rada sledujem a taktiež využívam aj jej recepty, tak poďme na to. No, pomačkala som si takto asi 3 banány, ale samozrejme, že som zistila, že nemám kypriaci prášok, takže asi budem musieť nejako improvizovať, alebo sa spýtam ešte susedov. Pridáme si k tým banánom 2 vajíčka. Ďalej pridáme cukor a ešte tam asi pridám javorový sirup. Škorica, nech to je také jesenné. No ja vlastne všetko robím úplne od oka. Takže Kačka tam ešte dáva aj olej, tak dáme tam 2 lyžičky oleja. Ďalej ešte trošku mlieka. No a nakoniec tam nasypeme po troškách múku. No a pokračovanie bude po prechádzke. Zatiaľ si cesto odložím do chladničky. Patrik záchranca, banana bread bude dobrý. Jejme ma videu? Áno. Oh! No takže Paťo nás zachránil a požičal mi chypriaci prášok. Tak už mám banana bread takto nachystaný vo forme. Ešte sa mi teda vyhrieva trúba a pečieme ho teda 30 minút na 180 stupňov. No a keďže ma Martin tento týždeň zradil, tak som išla sama a úplne som cítila tú jesenú depresiu, hlavne keď mi ECčko meškalo 40 minút a ja som meškala na angličtinu do školy. Po angličtine som sa rozhodla, že budem produktívna a išla som do Lidlu, kde som spravila veľký nákup. Potom som ho teda len vyložila doma a išla znova do školy, kde sme mali ochranu zvierat a etológiu. No, na cviku sme teda preberali etológiu prasiat. No a prišla som domov a snažila som sa hrať na Masterchefa, čo mi trošku nevyšlo. Som si trošku uverila a robila som si udon rezance z tofu. No a teraz sa idem učiť fízu. By the way, táto fucking mačka tu proste už 3 týždne tu mám ten plagát alebo 2 a stále sa to odlepuje a ja už nemôžem. Fakt nemôžem už z toho. Fyziológia doučená do určitej miery. Jedla som tie udon rezance, už ich robiť nebudem. Najlepšie je na tom, že ja som si spravila ešte jednu porciu, ktorú mám v chladničke. Pokračujem v učení, idem sa učiť mikru, pretože si ju zajtra nahrádzam, lebo ideme na slovenskú noc. Pokiaľ tu mám niekoho, kto pozeral Love Island, tak prosím vás, povedzte mi vašu reakciu na 25. epizódu, že what the fuck, proste môj obľúbený pár, Miška a Honza, proste out of nowhere, sa úplne rozišli, úplná drama, proste z ničoho. Ona odišla z Billy a že what the fuck, ja nechápem, úplne celý tento diel mi dojde strašne divný, strašne som z neho smutná a dojde mi, že to je proste fakt nahraté, že vymyslené tou produkciou. Že fakt to nedáva zmysel, čo sa stalo. What the fuck proste. Aj keď u mňa stále pretrvávala depresia zo včerajšieho dielu Love Islandu, tak sme s Biankou museli vyraziť na cviko z výživy zvierat, kde sme už, ako je zvykom, dostávali zase vzorky rôznych rastlín. Musela som samozrejme ovoňať. Potom sme stretli ešte sushi a ja som zamierila do knižnice. Práve som doma a prišiel mi mail s hodnotením môjho protokolu z fyziológie. Toto proste potrebujem vidieť. Neviem, či som to už niekde hovorila, ale fíza není zrovna môj obľúbený predmet a hlavne po tom, čo mi minulý týždeň pán doktor povedal, či som úplne padnutá z višne. Takže asi tak. Potom som ešte vyrazila na cviko z mikry. No a mikra je nečakane jeden z mojich obľúbených predmetov. Takže, ako otvoriť moskáto, keďže ja som profesionálny otvárač moskáta. Musíte to jemne uchopiť a potom to začať proste takto ťahať von. Vlastne šroubovadlo sa to vlastne šroubuje, ale zároveň to je trochu natlakované, takže treba dávať pozor, aby to nepôjde vyletelo. No, Bianka profička. A poďme nalievať. Je to veľmi komplikovaný proces, treba na to skúsenosti.
Bežali sme úplne zbytočne, Šalina tu ešte ani není proste v dohľade. Na zdravie. Na zdravíčko. Na zdravíčko. Kasino, dostal som chuť na víno, na lete vysiele červené. V stredu som myslela, že asi zomriem, pretože po 4 hodinách spánku som išla na biochemku, potom na fyziológiu, kde sa mi zase nedarilo, ako vždy, potom som išla si pospať do knižnice, ani to nepomohlo a ešte som vyrazila na cviko z ekológie. Dnešok hodnotím 0 z 10. Aj keď som ráno nevstávala na 7, lebo som si nahradzovala to cviko, tak to bolo veľmi bolestivé a celý deň mám tak žalúdok podráždený, boli ma hlava, tak som prišla domov a musela som to vyspať. Takže som si lahla a spala som 3 hodiny. Teraz sa cítim lepšie, ale určite nebudem dlho na tej party tak ako včera, lebo včera som naprospela do tej 3. Včera som nikdy nebola. Tak to bolo na party, takže bola mega dobrá party. Odporúčam Slovensku noc. Uvidíme, ak to bude dneska. Hlavne to je téma, že Avatar a ja ani nemám akože nič nejaké extra. Mám len modré tričko, that's it. Uvidíme, ako prídu oblečení Martin s Barčou. Hello! Ahoj! Zoom, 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 Asi som zabudla spomenúť, že sme teda išli na veterinárne púlenie, ktoré sa konalo vo Flede, kde ja som bola prvýkrát a bolo tam extrémne veľa ľudí, bolo tam extrémne teplo. Musím zhejtiť DJ-a, ktorý nám nechcel zahrať pistácie od Kalina, ale boli tam aspoň také UV svetlá, vďaka ktorým nám svietili tie farby, čo sme mali na tvári. Mikroskop se blízká a říkáme Téďo, vstaň a choď, já mám toho dost, chtěl jsem totiž být chvilku sám. Večer si vstalo, mikroskop zapínám, večer si vstalo, tuhle píseň zpívám, vám chci říct, že jí miluji. Já tichého chci, prostě šuj, co svůj, on dobře působí. Keďže štvrtky nemám žiadne cvika, tak som sa dohodla s babami z môjho kruhu, že pôjdeme do zoo, na to, aby sme pozorovali chovanie surikát, pretože potrebujeme do jedného predmetu vypracovať etogram. Takže sme tam takto pol hodinu stáli a zapisovali si, čo robia, ale nakoniec ma to doslova aj bavilo. No, už je skoro 6 hodín, ja som sa snažila byť dneska čo najviac produktívna, spravila som protokol z fyziológie, striham video, teda tento vlog, ďalej striham video o etológii surikát, keďže sme boli v tej zoo. No a ešte sa budem snažiť stihnúť protokol z biochémie a z mikrobiológie, takže držte mi palce. Hej, ja som nikdy nemala problém s biochemkou, ale proste my sme asi niečo pokazili, lebo nám mal výjsť výsledok, že do 0,5 a nám vyšiel, že 1,7. A druhý výsledok nám mal výjsť 0,5 až 1 a viete, koľko nám vyšiel? 215,8 a už som to prerátala asi 4 krát, takže... Oproti minulému roku som si strašne odvykla mať piatky, takže teraz to je pre mňa veľký pain, aj keď to je len raz za 2 týždne. Mali sme teda základy veterinárny péče, kde sme mali takúto výbornú figurantku Dory. No a skúšali sme si na nej robiť klinické vyšetrenie. Tak toto už bude pre tento vlog všetko. Ďalší týždeň ma čaká test z fyziológie, tak sa modlite za mňa. A vidíme sa pri nejakom ďalšom videu.